Čauky mňauky z Evas Myšík. Mám pre vás jednu špeciálnu ponuku, ktorú sme dostali pre Bratislavskú šachovú akadémiu. A je to jedno exkluzívne miesto v šachovej lige Chess Underground, ktorá sa odohrá túto nedeľu 20. júna o 18. hodine. Bude sa hrať na portáli Chess.com. No a táto šachová liga Chess Underground bude zároveň aj streamovaná na Twitchi. Ak by ste mali záujem sa do tejto súťaže zapojiť alebo do tejto ligy sa zapojiť, bude to iba tento jeden jediný deň, špeciálny turnaj pre vás. Máme tam ponuku na jedno exkluzívne miesto práve pre vás, našich fanúšikov zo Šachovej akadémie. Napíšte mi e-mail na šachovaakadémia@gmail.com s heslom Chess Underground. Vidíme sa v nedeľu. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.